Kisucká televízia uvádza prdy podľa Ďura a Maja. Ďuro. No tak keď mám ten základný prd, tak štandardný. Môj priateľ Marian teraz mi kontroloval. Keď mám ten základný, tak je asi taký. To je taký jeden z tých najzákladnejších, ktorý by som teda pomenoval ako z tých výberov mojich. Druhý základný je tzv. Čmuďák. Ten vlastne je na dve fázy, radí sa do valčíkových rytmov, do trojštvrťových. A potom sú tzv. Ešte také ťahavky lesné a tie sú, znejú takto. A potom sú vlastne už iba také poprasky a tie znejú takto. Áno, je to vlastne obdoba toho, keď sa štrikuje sveter a prepletaný a tiché. Počkaj, čvachta vydaj. Musí tu byť absolútne ticho. Tak ďakujeme Jurajovi, sa robil, čo mohol.